Zdravím hráči World of Tanks, tu je Maniax, prihováram sa vám z test servera, alebo zo servera testu 8.6. Takže tento patch vyjde, tak to už vyzerá, že ani nebude tretie testované, že hneď vyjde po druhom teste. No a špeciálne všetci artileristi zbystrite svoju pozornosť, pretože v podstate toto video by vám malo ako predstavuje taký nejaký môj druhý pohľad na vec, čo sa týka tohto patchu, lebo ako sa hovorí, nie je všetko zlato, čo sa blíži, a naopak, nie je všetko, čo sa zdá byť veľmi, veľmi zlé, nie je až také zlé, alebo všetko zlé je aj na niečo dobré. Takže toto bolo niečo z ľudovej slovesnosti. No a poďme sa pozrieť, čo vlastne tak ma medzi časom od tých prvých videí, čo som natočil v ohľadom patchu 8.6, čo ma všetko napadlo, alebo čo všetko sa medzičasom uprestilo. Tak, v prvom rade, veľká zmena je v maskovaní. Tak, bude platiť taký istý systém, ako platil doteraz, čiže za dvoma kríkami bude stále tank neviditeľný, avšak rozhodli sa developeri ubrať 20% na maskovanie kríkov, takže trošku viacej tie tanky bude vidieť. Ja si myslím, že nie je to až taká veľká tragédia. Áno, ide o to, aby všetko totiž to smeruje k tomu, aby aj tí začiatočnícki hráči netrpeli tak, nenadávali tak na tú hru a aby proste neflamovali, nekritizovali, že nevidia tank na 50 metrov, on do neho strieľa, oni ho nevidia a ten tančik ich vidí, no chudáčikovia. Takže všetko sa to tak začína spriemerovávať, treba si na to zvyknúť, treba si zvyknúť na ten štýl. Developeri samozrejme im ide o peniažky, takže čím viac ľudí to hraje, tým lepšie pre nich a skilloví hráči sa budú musieť trošku poprispôsobovať. A druhá vec, ktorá sa týka, je presnosti diela. Samozrejme, že celá streľba sa zlepší. Celá streľba sa zlepší, kedysi bol tá presnosť sa počítala cez rozptýl 2,5 sigma, teraz je to 2 sigma. Samozrejme, že všetko bude oveľa, oveľa presnejšie padať do stredu v podstate toho rozptýľovacieho kruhu. Ale to isté platí aj o Artine. Toto, čo som predtým nevedel, že ako to bude, alebo čo sa teda tvrdilo, že Artiny do toho nebudú spadať a tak ďalej. Všetko, nedá sa to v hre spraviť tak, že pre jeden tank funguje nejaká iná závislosť a pre druhý tank funguje zase ďalšia mechanika. Proste všetky tanky budú mať, alebo druhý tankov budú mať, druhý techniky budú mať rovnaké 2 sigma, a preto developeri museli takto brutálne silno zväčšiť aiming time na takisto aj accuracy, teda hlavne tú accuracy, hlavne tú presnosť SPG-čiek, pretože Artiny by jednoducho nič neminuli. Všetko by strieľali do tankov, vytrhali by ste si vlasy a tak ďalej. Ja som si skúšal tie Artiny, zahral som s nimi. Jediný obrovský nerf, ktorý tam vidím, je ten aiming time. Ten je obrovský, ten je naozaj ponerfený. Tak o nejakých 30%. Čo sa týka accuracy, tam nie je až taký problém, ale obrovský aiming time a obrovské dlhé nabíjanie vám z toho robí veľmi nezaživnú hru proste. Vystreli si trikrát za celú hru a z toho dvakrát netrafiť, to nie je veľký zážitoček, poviem tak. Práve vám ukazujem napríklad PZ-ko SFL 4B, čo pre mňa bol dosť veľký nepríjemný šok. Všetci si mysleli na servere, že čo to bude za parádne PZ-ko, že to bude v podstate legalizovaný derp gun, niekde prídete, bachnete to a idete preč, tak poprvé. Je to lenivé. Po druhé, väža sa otáča na 10 stupňov za sekundu. To je brutálne pomalé. V podstate na úrovni Artiniega taký
GV Panther, ten sa otáča ďaleko rýchlejšie s dielom ako tento tu na Fras s celou väžou. Ďalšia vec, neotáča sa to na celých 360 stupňov, ale len takto na nejakých, proste tak nejak ako GV Panther s dielom. To je ďalšia vec. Čiže toto je také moje sklamanie z tejto Artinky. Čiže nič nie je také suprové, ako sa zdalo. Tie Artinky sú krásne rozložené do od týru 1 až po týr 10. Treba si uvedomiť ale jednu vec, že napríklad, keď som sa bavil o GV Pantherovi, GV Panther je na týre 6. Má oveľa, oveľa horšie štatistiky, ako mal predtým. Ale na týre 6 už môže byť aj topka. To znamená, že budú mať tie Artiny oveľa lepší matchmaking. To znamená, že áno, bude GV Panther horší na tom svojom týre, ale zároveň matchmaking bude mať oveľa lepší, takže dokáže tam toho viacej narobiť. No uvidíme, ako to presne bude. Veľmi som bol spokojný s matchmakingom, matchmaking funguje, pracuje dobre. Tie Artiny tam sú, netreba sa ich až tak báť, sú dosť slepé. Teraz Light Tank, keď pribehne medzi Artiny alebo Medium, tak narobí tam paseku, celé to vystrieľa, pretože nie sú ho schopné trafiť. No, artileristi, mám taký dojem, že tí pôjdu lietať na lietadielka alebo na lode, pretože tu na už im prestala raz pšenka, ako sa hovorí. Tak, ďalšia vec, ktorá je spojená, a tu je taká špekulatívna oblasť, pozrite sa, Sturmpanzer 2 sa presunul na tier 4 z tieru 2. To znamená, že tí z vás, ktorí si kúpia Sturmpanzer 2 teraz a predajú po páči 8-6, môžu na tom zarobiť nejaké striebro, pretože tuto stojí 3500 a tuto stojí 156. Keď to predajú za polovičku, tak zarobia nejakých 70 tisíc približne. Takže nech sa páči, ten Sturmpanzerik naozaj má teraz aj lepšie charakteristiky. Je to taký, by som povedal, celkom dobrý počin, a ani nie tak v nemeckej artilérke ako v americkej artilérke, kde už dlho dopredu bolo avizované, že M37 nemá čo robiť na týre 2, pretože to je ďaleko, ďaleko modernejší tank ako napríklad M7 Priest. Bol vyvíjaný až potom a M37 je v podstate, no ono aj tá T57 je oveľa modernejší tank ako je M7 Priest. No ale o tom potom, je to takto zhoradené, ako to je. No a tu tiež môžete zarobiť nejaké tie peniažky, pretože 130 tisíc stojí M37 v popači 8.6 a 3300 približne teraz. Čiže tam tiež môžete zarobiť nejaké striebro, ak to teraz kúpite a potom predáte. No, tak to by sme mali k tomu nerfu. Nie je to naozajstný nerf tých Artin, ale je to rozloženie do celého toho týru, teda stromu od týru 1 až po týr 10. Ja vám tak poviem, že nie je to veľmi záživné. Ak ste mali tak ako ja vyskúmaný celý strom, tak sa vám tie Artiny jednoducho objavia vyskúmané. Budú mať odobraté všetky moduly, takto ako to tu vidíte, poďte GV Panther, odobraté moduly, GV Tiger P, ten je nový, GV Ečko, odobraté moduly, no a takto nejako budú tie Artiny vás čakať v garáži a už si ich len kúpite a obsadíte a strieľate. Takže takto. Tie Artinky aj tak budú atraktívne pre veľa ľudí a budú sa hrať, pardon. Takže, to je o Artinách. Poďme sa pobaviť o dvoch tančíkoch, ktoré sú prémiové a ktoré sa nám už neobjavia v hre. Pozrite sa, tu niekde by mal byť Super Pershing a už nie sa.
A už nie sa. Takže Super Pershing bol odobratý z hry, tí, ktorí ho majú, budú ho môcť hrať, môžu ho predať za goldy, respektíve neviem, ako to bude. Neviem, či ho odoberú celkom, že sa s ním nebude dať hrať a vrátia goldy hráčom plné goldy. Čiže keď ste ich kúpili v akcii a tak ďalej, tak na tom zarobíte nejaké goldy a neskôr budete môcť kúpiť. To ešte neviem, ako sa to presne stane. Ale predpokladám, že nie, že len bude odobratý z hry a ak teda z predaja, ak s ním nebudete súhlasiť, že teda ten nerf, pretože bude mať predný čelný pancier menej skosený, bol takýto šikmý, teraz bude takto menej šikmý a keď s tým nebudete súhlasiť, tak jednoducho môžete v plnej cene ho predať a neskôr, keď bude v akcii, tak ho treba aj kúpiť naspäť za tie goldy. Nebudete ich predávať za kredity, ale za zlaťáky normálne. Takže táto možnosť tu je. Ďalšia vec, čo tu chýba, je... Tu vidíte, na tire 4 by sa mal objaviť LFHčko, ktorá bola prémiová artina, veľmi nebezpečná prémiová artina. Táto artina sa chvíľu neobjaví v hre a potom predpokladám, že sa objaví na tire 5. Pretože skutočne výkony boli minimálne na tier 5. Bola to veľmi nepríjemná artinka. K Pershingu ešte jedna vec. Ja si nemyslím, že sa tam v Super Pershingu týka že je to skutočný nerf, pretože ako všetci dobre viete, podkaliberná munícia sa bude ináč správať od páču 8.6, no a ten Spaced Armor, ktorý má Pershing, dokáže podkalibernú muníciu ďaleko viacej odrážať a takisto aj dokáže odrážať obyčajnú muníciu, takže on síce bude mať menšie náklony, ale účinnosť toho panciera sa stane v páči 8.6 oveľa, oveľa dôležitejšia, takže alebo vyššia, teda bude sa na ňu klásť väčší dôraz. No a keď sme pri účinnosti panciera, tak tam by sme mohli spomenúť aj iné veci. Veľmi obávaný bol nerf munície T69. Tam 90 mala prémiov v prvom teste mala na 220 mm nerfnuté. Teraz v druhom teste už je naspäť na 300 mm, to znamená, že ostáva taká, aká bola. Tam sa netreba báť, že by bol nejaký nerf. Zrejme developeri zistili, že toto by bol veľký zásah do toho tanku, do nerfu. Takisto treba povedať jednu vec, že kde máme garážik, dáme si IS-2 prémiovú čínsku, kde si tam ostala penetrácia 300 mm, čo je brutál, ale opa, dáme si tam toto dielo, ale keď sa pozriete do nákupu, tak už to je 14 zlatých, predtým stálo 12 zlatých a čo sa týka kreditov, neviem, myslím, že predtým to bolo 5000, teraz už je 5600, čiže ich cena išla hore. To je jedna vec. Ďalšia vec, keď si zoberiete napríklad takú T-54, všetky stredné tanky mali penetráciu okolo 350, teraz už nie sa, teraz už budú mať penetráciu okolo 330. Čiže tu je, kde si... Áno. Penetrácia, toto nie je dobrý príklad. Hop. 330. Zase sa stáva brnenie trošku dôležitejšie, sem tam tu už môže aj dingnúť. No, ja si nemyslím, že je veľký rozdiel medzi 350 a 330, ale sú vyššie týry, ktoré majú tanky naozaj to
brnenie väží a tak ďalej, tak na hrane a tam to raz cinkne, raz nie. Samozrejme, keď strieľate do podvozku T-54, tak tam to asi ťažko cinkne. Ďalšia vec, IS-4 mala predtým penetráciu na 400. To bola penetrácia, s ktorou ste prestrelili planetu skrz naskrz. Teraz už nie, teraz už má 340 a zase tie dôvody sú jasné, aby teda to neboli také ultra uber zbrane, ale aby to sem tam bola aj šanca pri dobrom uhlovaní a tak ďalej aj prémiový náboj cinknúť. Takže všetky stredné tanky približne sa znížila penetrácia na 330, ťažké tanky, tie majú zniženú penetráciu na približne 350, pretože sa to týka viacerých tankov, hej. IS-4. Takisto znížili penetráciu z 260, neviem čo, na 250 znížili IS-7-ke na 130-ke gane, neviem komu to tam vadilo. Ale myslím si, že až tak je to veľmi neublíži. Čo sa týka napríklad objekta 268, osmičke, tomu pribudlo tu na boku Spaced Armor, to znamená, že keď ho budete strieľať z boku, tu na má takto šikmo, má bočný pancier, čiže keď narazí kumulatívka, prakticky kumulatívnou strelou neprestreliteľný z boku, keď ho trafíte sem, pretože najprv narazí na Spaced Armor, potom sa šmykne po tom bočnom pancieri, takže strieľať to inde, túto nestrieľajte, keď už takto na spodok nejako proste takisto na E-100-ke tam boli nejaké malé zmeny, pribudol Spaced Armor, je teraz tlstší trošku a bude viacej odolávať strelám E-100-čka. Áno, čiže tento bočný pancierik je zase kumulatívkami, tam nestrieľate. Ja už dávno strieľam stále tu na tieto kolesa a penetrácia istá. No, takže to je, čo by sa týkalo. Samozrejme, IS-6 bude teraz zviera, pretože bude mať zase ten Spaced Armor vylepšený trošku a samozrejme, tie podkaliberné sú nerfnuté, všetci musia strieľať na IS-6 podkalibernými, lebo na rovnakom tíri ho nevedia penetrovať, no a tento bude odrážať všetko, takže IS-6 bude teraz, dalo by sa povedať, tými nerfami zbraní trošku bufnutá. No, čo sa týka ďalších vecí v tom páči 8.6, dynamická kamera. Tak dynamická kamera sa už v druhom teste dá vypínať. Dynamic kamera. Je to veľmi rozporuplná taká vlastnosť v hre, keďže má niektoré aj dobré vlastnosti, má aj niektoré zlé. Čím je ťažší tank, tým menší prínos tá dynamická kamera má, pretože ono, na čo vlastne slúži? Keď ste prešli cez koľajnicu alebo ste zastali na nejakom mieste, sa vám vedel celý ten tank rozhúpať. Tá dynamická kamera vám zabezpečí to, že vám sa ten zameriavač tak nekyvie s tým tankom, pretože nebolo možné s ním vystreliť, s tým dielom, museli ste počkať, kým sa vám to dokyvie. No, koľkokrát ma trafili, pretože ja som sa zameriaval dvakrát dlhšie, ako by som mal, keď by som nestal na nejakej tej blbej prekážke a tak ďalej. V tomto pohľade je to dobrá vlastnosť. Bude si treba zvykať na to, že napríklad keď takto pred vami je zameriavač, predtým, kde ste pohli kameru, tak stále ten zameriavač bol v strede. Teraz, keď sa pohnete dopredu, ten zameriavač kľudne pôjde nižšie, vyššie, teda prispôsobuje sa tá kamera tomu, čo chcete vidieť a zameriavač nemusí nasledovať stred obrazovky.
Treba si na to zvyknúť, ja som si na to zvyknúť nevedel. No a vôbec po výstrele to trasenie celé toho tanku a taký, jak by som povedal, pokus o realističnosť, tak veľmi mi to vadilo, ja som si na to nevedel zvyknúť a boli v tej hre spojené aj bugy, ktoré sú vyriešené, mizenie tankov a tak ďalej, ktoré vraj boli s tou dynamickou kamerou spojené. Ono tie bugy sa mi robili aj keď som ju dal preč, takže to je jedno. Ale tak hovorím, že jednoducho tá dynamická kamera mi nie veľmi sedí, keď už som si tak dlho privykal na tú kameru, ktorá bola, ktorá je teraz a nevedel by som si predstaviť, že by som bol nutený hrať s tou dynamickou kamerou. No uvidíme, niekomu to bude vyhovovať viacej, niekomu menej. Sú takí, ktorí hrajú World of Tanks len v 3D, ja tiež si neviem predstaviť, že prečo, ako sa to tak dá, ale niektorí tak robia, možno im tá dynamická kamera bude vyhovovať. No, čo by som ďalej ešte povedal, je tu nová karta, volá sa Secret Valley, je to v podstate taká čínska karta, ako mapka, kde je veľmi krásna naozaj, ale len keby ste si sadli do džípu a sa po nej previezli, pretože v tankoch je to jedna veľká, by som povedal, veľký masaker, je to arty party, pretože nie je sa tam kde schovať. V strede máte taký kopec, za ktorý sa všetci schovávajú a po krajoch neradno jazdí, pretože tam artiny ostreľujú komplet všetko. Takže neradno sa vôbec tam nejako zdržiavať na tých krajoch tej mapy, tam maximálne veľmi rýchle tanky môžu chodiť. Neviem, mám taký dojem, že tá mapka sa po nejakom tom čase stiahne na prerábku, pretože to krytie mi tam chýbalo, to krytie pre ťažké tanky hlavne a veľké TDčka tam mi chýba. No uvidíme, ako sa vám to bude hrať. Mapka je krásna, poskytuje krásny výhľad, ale nie je sa tam kde schovať. A keď chytíte 5 artileriek, tak to len budem v čate čítať nadávky od hráčov, pretože skutočne tam bude problém. Ďalšia vec, v Apache 8.6 sa objavili nové zvuky, sú celkom sexy, niekedy nie veľmi realistické, ale celkom sa dajú. No a takisto, keď trafíte takto pás, tak dostávate za to experienci. Nie síce veľa, tuším, že len 30% nejakých, neviem, jak to je rátane, normálnych experiencov, ale dostávate experienci za to, že detrakujete nepriateľský tank a poskytujete vaši možnosť ho triafať. Predpokladám, že keď ho trafí artilérka za 1000, tak vy dostanete 300. Z toho poškodenia sa 300 poškodenia priráta k vašim experiencom. Za nich dostanete tú odmenu. Tak to by bolo z patchu 8.6 alebo z druhého pohľadu na patch 8.6 všetko. Ja si myslím, že nie je to nejaký veľmi komplexný. On veľa mení, ten patch, veľa mení, ale z pohľadu hráčov to nebude nejaký brutálne očakávaný patch. Skôr si myslím, že s takou miernou obavou na neho hráči pozerajú, ale aj tak myslím si, že zase prinesie do hry niečo nové. Artinky sa nám samozrejme krásne rozšíria a zase máme čo grindovať, zase máme čo hrať, aj keď tie artinky budú naozaj teraz menej atraktívne pre hráčov a vidíte, hráči chceli, aby sa obmedzil počet artin na tým, no a developeri spravili presný opak, oni neobmedzili počet, ten ostal 5 artin na tým, ale oni obmedzili chuť do hrania tých artileriek. Samozrejme, že s tým, ako menej budú tie artilerky triafať, tak sa im zvýšila profitabilita, aby teda hráči na nich dačo aj zarobili, ale myslím si, že to nevykompenzuje to, že
zniží sa ich atraktívnosť a vôbec ako dobrý pocit, fan pocit z hry. Takže ja vám pekne ďakujem za pozornosť. V podstate dúfam, že ten patch už bude čoskoro za nami. Myslím si, že tak o týždeň by mohol byť na ruskom servere a o ďalší týždeň na našom. Takže ďakujem pekne, majte sa krásne a teším sa pri ďalších videách. Čau, čau.